Slovensko. V rádiu Slovensko vyberieme to najzábavnejšie z archívu, ale aj českého rozhlasu. Leto s klasickým slovenským humorom. Vždy v nedeľu. Štátov, štandard v Európskej únii je 1%, a Európska únia sa snaží, aby sa štáty dostávali k 20%. A my ideme vlastne stále dole. My sa nezabili, lebo aj výraznejšiu formu procesu.